Ahojte, vítajte v Paríži. Moje meno je Roman Kadlec, som z magazínu Touch IT a práve teraz sa nachádzam na tlačovej konferencii spoločnosti Huawei, ktorá vo francúzskej metropole predstavila svoje vlajkové lode P30 a P30 Pro. Určite zaujímavý je hlavne model P30 Pro, pretože ten prináša až 10-násobný hybridný bezstratový zoom a 5-násobný optický zoom, čo sú vlastnosti, aké iný telefón neponúka. Lenže tento telefón sme mali možnosť exkluzívne testovať v predstihu, takže na YouTube nájdete podrobnú videorecenziu, kde zodpovedám všetkým otázky vaše a taktiež aj na webe touchit.sk sa nachádza skutočne detailná textová recenzia, takže všetky informácie by ste mali z týchto zdrojov získať. Ja len dodám, že v prípade P30 Pro sme mali trošku chaotické informácie ohľadom záznamu videa v 4K pri 60 fps, pretože v testovacom kuse nebol. Potom sa hovorilo, že príde, avšak na tlačovej konferencii nebolo nič oznámené. Moje najnovšie informácie hovoria o tom, že tento režim by mal s veľkou pravdepodobnosťou prísť vo forme budúcej aktualizácie, takže pevne verím, že sa 4K pri 60 fps záznamu dočkáme aj v prípade P30 Pro. No ja teraz držím v ruke Huawei P30, ktorý ponúka 6,1 palcový OLED displej s UHD rozlíšením a tiež tu mám aj model P30 Pro, čiže môžeme si tie telefóny porovnať. Čo sa týka veľkosti, výšky, je tam určitý rozdiel, avšak tento je značne kompaktnejší, veľmi dobre sa drží v ruke a bude to dobrá voľba pre ľudí, ktorým vadia väčšie telefóny. Avšak v porovnaní s tým P30 Pro je to možno, že nejaký 1 cm na výšku a veľmi zrovnateľné sú aj čo sa týka šírky. Je to dané práve najmä vďaka zaobleniu displeja v prípade P30 Pro. Všimol som si na prednej strane jeden rozdiel. V prípade modelu P30 môžete vidieť aj horný reproduktor, ktorý je umiestnený na hornej hrane. Dá sa predpokladať, že v tomto reproduktori by mohla byť umiestnená aj LED dioda, čo je funkcia, ktorá P30 Pro chýba a je to jedna vec, ktorú som vo svojej recenzii kritizoval. Zadná strana, môžete vidieť, to usporiadanie fotoaparátov je veľmi podobné. P30 Pro má TOF kameru, má teleobjektív s 5-násobným zoomom, ktorý funguje ako periskop. V prípade klasickej P30 vidíme klasickú kombináciu troch fotoaparátov, ako to bolo aj v prípade Mate 20 Pro. Ak chcete všetky parametre, tak je to 40 megapixelov, 16 megapixelový ultraširokouhlý fotoaparát, 8 megapixelový fotoaparát s 3-násobným optickým zoomom. Dokopy tak dostanete 5-násobný bezstratový hybridný zoom a 30-násobný digitálny zoom. V prípade P30 Pro je tu až 10-násobný bezstratový zoom a až 50-násobný digitálny zoom. Čo som si ešte všimol, tak spodná hrana v prípade klasickej P30-ky je tu aj jack. V prípade P30 Pro jack nenájdete. Jedna vec ma ešte predsa len v Paríži prekvapila a to sú ceny. Huawei oznámil ceny 799 eur v prípade P30, 999 eur a vyššie v prípade P30 Pro. U nás na Slovensku však ceny budú o 100 eur nižšie, čiže P30 začína od 699 eur a to je skutočne výborný deal, pretože tento telefón je kompaktný, má vynikajúci fotoaparát a predpokladám, že mnoho ľudí z hľadiska pomeru cena, výkon, lomeno, schopnosti fotografie, kompaktnosť, skutočne zaujme. A P30 Pro to bude pre skutočných fajnšmekrov. Uvidíme, ako sa bude týmto telefónom dariť na našom trhu. A na P30 klasickú test sa tešíme. A ako už isto viete, P30 Pro máme recenziu na našom webe, aj na našom YouTube, takže si to pozrite. Ja sa lúčim z Paríža, vidíme sa pri ďalšom videu, ideme testovať ďalšie špeciality. Čaute!